Čiže začneme najskôr na bruchu, ležte na bruchu. Ideálne si položiť niečo pod čelo. Tá pozícia je taká, že akoby mierne chcete podsadiť pandu, držať si aktívne brucho, aby vás to nelamalo v chrbte. Jedna ruka je v opore, voľne vedľa tela, ako vám vyhovuje. Opieram si čelo, začínam tak, že tá ruka je za chrbtom, kde si ju vytiahnem. Pri štandardných opakovaniach mám hlavu tu, ja si teraz do tejto pozície, aby ste ma počuli. Chcem mať ideálne akoby aj medzi lopatkami. Začínam tým, že to rameno je zvesené, vytiahnem rameno ľahké čo najďalej od zeme, postupne vystieram, dostanem si do vyspretého lakťa, idem tou rukou dlanou od zeme, prechádzam si do rotácie, pokračujem, strčím lakeť, chcem si loptičku položiť ako keby zase medzi lopatky alebo medzi trapezy, odtiaľ to vystieram lakeť, zase dlaň, loptička, lakeť čo najďalej od zeme, prechádzam do vnútornej rotácie, pokrok dám si tú loptičku zase medzi lopatky, môžem túto uvoľniť, môžem spraviť takto uvoľniť svalov, keď začnem nové opakovanie, tak zase začnem tým, že rameno, lakeť čo najďalej od zeme a idem do ďalšieho opakovania. Spravím si tak, že 3 až 5 opakovaní, jedna ruka, to isté druhá, 2 série takéto ideálne po sebe, že radšej si sústrediť na tú techniku ako na ten počet opakovaní, že radšej pomaly, nechaj 30 sekúnd trvá jedno to opakovanie, jeden ten pohyb. Keď máme vlastne tieto hlavu, tak prejdeme buď do stoja, aj teoreticky stojí, lepšie trošku vo výpade kvôli tomu, že tu máte akoby fixované tie bedra, ideálne so zrkadlom oproti sebe, aby ste tam mali ten vizuálnu kontrolu. Začínate tak, že strednený kruh, je toto rameno vlastne máme na obuši, strane si napiešujú rotáciu, čiže idem ako keby z dláňou hore, dvíham, dostávam sa niekde do tejto pozície a stále sa snažím držať aktívny stred, pokračuje ruka, tu pomaličky idem za seba, za chrbát, prechádzam do vonkajšej rotácie, že druhú vytočím, pokračujem, kľudne tu boli by tak kontrolovať, že si ako ťahám tie rebra dolu, prechádzam vnútorná, dostanem sa vlastne zase až keby k kruhu. Mal by som končiť tak, že tá ruka je vo vnútornej rotácii, čiže dlaňou od seba, pekne rameno od ruka a aktívny stred. Odtiaľ to ide po tej istej dráhe, akýby reverzný pohyb, čiže ide dozadu, pokrok, pustí. Keď už to ďalej nejde, začínam dvíhať ruku, pomaličky už začínam rotovať, prechádzam, je tá rotácia, vlastne už som v tej vonkajšej rotácii a končím tak, že tá dláň smeruje hore a zase končím tu pri tele. Keď si predstavíte, keď nemáte loptičku v kľude, zobrieť pes kvôli tomu, aby sa tam vyvinulo trošku napätie a aby to vlastne prechádzalo až do toho ramena, že cítite tam to, že je to robené silou, že to nie je taký, že krúžky, že pasívny rozsah, alebo teda taký, že je to zľahka, ale vlastne vy tam generujete tú silu, to napätie. A keď si predstavíte, že ako keď mám tu, odtiaľ to mi začína nejaká pomyselná stena a vlastne ja sa nechcem dotknúť tej steny, dať si pozor na to, že hlavne v tejto pozícii, tu, kde začína byť ten pohyb náročný, aby ste tam nespravili rotáciu úklon. Rotácia ešte v pohode, tej hrudnej chrbtici môže byť, ale aby ste sa tam nevyklonili z toho pohybu, aby sa tam nerušil ten efekt toho natiahnutia, aby to bolo vyslovené iba v ramene, rozsah. OK. Dobre.